To budeme dneska od Hrimaliuk očakávať. A teraz výborná obrana, ktorá prišla od Klokaniek, Lívia Piscová. Teraz by sa im hodili nejaké tie body. Toto bol veľmi pekný posun lopty. A bol z toho faul. Rozhodca Oferica tam videl faul po tej trojbodovej strele na Piscovú. Lívia Piscová si pôjde hodiť 3 trestné hody. Teraz to Klokanky spravili výborne, ten posun lopty bol rýchly a presný. Našli Piscovú vo voľnej dvojbodovej pozícii. Tak teraz hráčky trošku zabudli, že sa nám hádžu 3 trestné hody a výborná Piscová dokázala premeniť všetky 3. A hneď naskočila aj do takejto agresívnej obrany a takmer bol z toho zisk. A ten blok prišiel v poslednej možnej chvíli, keďže Urminská už na 100% na trestných hodoch. A posledný útok prvej štvrtiny bude patriť Čamorínu, tak uvidíme, čo vymyslí teraz Slama ako rozohrávačka domácich, ale výborná obrana od Lívie Piscovej, ktorá si skóruje tieto 2 body. A je to jej odmena za tú agresívnu a výbornú obranu, ktorú teraz predviedla. Tak tieto minúty patria Šamorínu. Piscová si dobre zbehla, pekné zakončenie. Zo sedu dokázala skorovať, ale ešte predtým tam prišiel na ňu faul.